Je hrozné, že sa stal atentát na premiéra. O chvíľu budeme mať vlastne rok, odvtedy, čo sa to stalo, že niekto sa rozhodol, že proste vezme spravodlivosť v úvodzovkách do svojich rúk a že proste urobí nejakú takúto vec. A skôr by sme sa mali zaoberať tým, ako nielen ako koalícia, ale všeobecne aj opozícia by sa mala k tomu pridať, aby sme upokojili takéto vášne. Aby sme nerobili neustále proste nejaké na námestiach výkriky a rôzne tieto transparenty tam podporovali to, že budeme teraz stále vymýšľame nejaké témy, prečo treba akože zvrhnúť túto vládu. A tu ešte pán kolega povie, že nejaký prevrat by sa mal diať, tak to je akože úplne skvelé a podporuje vlastne ešte také tie nielen mediálne, ale všeobecne, že ľudia začnú rozprávať, že si to Fico urobil sám, že teraz akože aby sme dokazovali, že naozaj sa také niečo stalo. To je absolútne absurdné. Toto sú naozaj zo strany opozície to, čo tu podporuje medzi občanmi a potom sa nečudujeme naozaj, že niekto vezme zbraň do svojich rúk a ide zastrojiť premiéra, pretože si myslí, že to je správne. Takže naozaj reálne sa poďme rozprávať o tom, ako upokojiť vášne, ako naozaj mať nejakú reálnu politickú debatu, nie iba vymýšľať si tu rôzne témy a nerobiť nejaké takéto plamenné vyjadrenia, ale jednoducho, aby sme zabránili tomu, aby sa niečo také nestalo, že opozícia vytvára spoločnosti momentálne nastavenie, že nie, že všetci máme všetkému rozumieť a všetko komentovať, ale vytvárajú nastavenie, že treba niečo urobiť, nejakú akciu. Že oni tú spoločnosť hecujú neustále tým, čo sa stále deje. A to je môj problém s tým celým, že my máme rok po atentáte a namiesto toho, aby sme tu hovorili o politických témach, my tu stále riešime nejaké protesty a každý týždeň tie protesty majú inú tému a stále sa niečo vymýšľa. Pani Neveďová, všetko toto, čo sa deje, sa spustilo počas pandémie. Vy ste vtedy boli v opozícii a strana Smer zvolávala ľudí na to, aby si dali dole rúška, poďme do parlamentu s lopatami a podobne. Čiže táto retorika zase nehovorme, prosím vás. Toto snáď nemyslíte naozaj vážne. To s tými lopatami, čo sa neustále opakuje, je už toľkokrát vysvetlené, ako to skutočne bolo. Ale videli ste tie videá. Ale to video treba pozrieť celé, nielen tú jednu vetu. Ľudia nám hovoria veľmi jasne. Zoberme palice, lopaty a poďme do Národnej rady. Zoberme palice, lopaty a poďme na úrad vlády. A keď je už tá masa ľudí rozohnená, je pripravená na všetko možné. Ale my stále tvrdíme a budeme tvrdiť, veci treba riešiť legitímne a demokraticky a v rámci právneho rámca. Tak keď to chceme znova používať niekde v médiách, tak si pozrieme naozaj, ako to celé bolo. A ešte raz, snáď nebudeme tvrdiť, že to, že Smer bojoval proti nejakým opatreniam, alebo hovoril, že nie všetky opatrenia, však tie pandemické opatrenia boli každý týždeň, a nie že každý deň. Každý deň boli iné opatrenia, čo sa týkalo pandémie, že tu ľudia boli nespokojní a že to je vlastne dôsledkom toho je, že niekto robil atentát na premiéra. To snad nemyslíte vážne? My sme vtedy komentovali, že tie opatrenia nie sú správne, nie je to riešenie správne a tak ďalej. My sme vlastne robili akoby debaty a snažili sme sa poukazovať na to, ako by sa tie veci dali riešiť iným spôsobom. To, čo sa deje dnes, je dnes, že opozícia zvoláva a neustále vyvoláva taký ten tlak pre ľudí, že teraz je ten moment, lebo všetci odídu zo Slovenska. Čiže vidíte v tom rozdiel. Absolútne, však to je absolútne iná situácia. Dobre, a nemôžeme absolútne koreláciu v tom, čo ste ešte raz, čo ste vy sa snažili ako keby povedať, že dôsledkom toho, že bol ten alebo to teda som nepovedala. To, že my sme toto robili, tak potom sa o 5 rokov alebo teda koľko to je rokov, 4 roky sa stal nejaký atentát na premiéra. To je absolútne nesprávne. Momentálne máme problém, že musíme konsolidovať na Slovensku verejné financie, pretože vo vláde, v ktorej ste sedeli, pán kolega, to neočkriepite, že ste sedeli v tejto vláde, urobila proste obrovské zlé rozhodnutia, ktoré teraz musíme všetci riešiť a všetci znášať. A preto sa tu vytvorili nejaké návrhy, urobili sa nejaké zmeny, aby sme to sanovali tie verejné financie, aby sme nepadli na hubu, pretože my nemáme ostrovy ako Grécko, ktoré môžeme potom predávať a nechceme tu zostať naozaj vo veľkých ekonomických problémoch. PSK do dneska napríklad neprinieslo žiadne riešenie, kde nájsť tie peniaze v slovenskom štátnom rozpočte, ktoré nemáme. Však nech povedia. A ich také, že mali by sme šetriť a mali by sme škrtať a mali by sme šetriť hen tam a tam. Ale to sú všetko strašne malé sumy, ktoré vôbec reálne nič nevyriešia. Čiže buď to PSK, keď to myslí vážne, tak urobte nejaký návrh, príďte s niečím, čo bude naozaj fungovať. A myslím si, že všetci na Slovensku vrátane vlády sa za to postavia, ak to bude dobrý návrh a môžeme to mať spoločne ako celospoločenskú dohodu na niečom, čo bude ďalej fungovať dlhšie ako nejaké 4 roky, ako je volebné obdobie. Ale zatiaľ som nič také nepočula. To boli čisté nezmysly. Vaše opatrenia, ktoré vy navrhujete namiesto transakčnej dane, sú opatrenia skutočne na ľuďoch. Akože zrušiť dôchodky, znížiť nejaké sociálne dávky a tak ďalej. A to nie je správne. Lebo to sa naozaj tých ľudí skutočne dotkne. Ak ste boli štátny tajomník na ministerstve pre investície a informatizáciu dnešné MIRI, tak mi povedzte, čo vy ste ako štátny tajomník urobili. Tak to, čo som si ja pozrela počas pôsobenia, keď ste boli naozaj vy konkrétne človek, ktorý mohol s tým IT, a to ste sa tvárili niekoľko rokov, že ste akože odborník na IT a ste to stále kritizovali. Ja to si pamätám, keďže som na tomto ministerstve robila, tak Slovensko Digitál, kde ste vy pôsobili, bolo stále malo plné ústa rečí. Keď ste vy prišli na ministerstvo, to ste boli najskôr teda poradca pani Remišovej a potom ste boli štátny tajomník, tak ste urobili čo? Vy ste zastavili všetky IT projekty a vlastne ste nespustili žiadne
nejaké nové veci, ktoré by sa týkali slovenského IT. Nič sa nestalo za vaše pôsobenia. Čiže ja neviem, či je lepšie naozaj nerobiť nič. Lebo toto je to, čo ste vy urobili, pán kolega, ako ten odborník na IT.